Nachádzame sa na naučnom chodníku Kamenec. Cieľom našej túry, cyklotúry, je Trúbiaci kameň, nachádzajúci sa niekoľko kilometrov za obcov Sucháň. Ešte raz. Zvuky, ktoré sme počuli, boli zvuky myška, ktorý sa pokúša fúkať do fúkajúceho kameňa, ktorý bol cieľom našej prvej etapy dnešného dňa. Tento kameň sa považuje za záhadu tohoto regiónu. Pár nečitateľných detailov nachádzajúcich sa na tomto kameni. Trúbiaci kameň sa na prvý pohľad ničím nelíši od ostatných horských skál, ktoré sa nachádzajú na tomto svahu. Ale je skutočnou záhadou. No, pokúsim sa urobiť niekoľko menších zvukov do toho. No, pokus sa nevydaril. Aj pre nás zostáva záhadou Trúbiaci kameň. Od Trúbiaceho kameňa sme sa dostali až do stredných a dolných vrchníc. Teraz noč dole. Už kam ideme? Čítaličku, tu sme, modrý vidieť kameň. Vidieť ma tam, aj mňa tam vidieť? Samozrejme, ruky ti vidno. modrý kameň. Z modrého kameňa cez riečky. A teraz úplne vážne sa ťa pýtam, ideme fakt na Dačelovú halu? Nejdeme na Dačelovú. Cez priestor, hej? Cez priestor, jasne. Tak poďme cez priestor, dobre. Prišla ten kameň, odchod tam. No aj na riečka, aj na kameň. Tak na riečkách tam nemáš nič. Na kameň. Dobre, vidíme ho nás oboch? Áno. Ďakujem. Super, díky. No, kde sme dneska boli? Od Trúbiaceho kameňa sme prešli cez Plachtinskú dolinu do Veľkého Krtiša. Odtiaľto sme prešli do Modrého kameňa. Momentálne teraz sme na hrade Modrý kameň s nádherným výhľadom do okolia.
chlapcami zoštudovať. Dokonca som mal aj adresy mailovú stránku. V závere našej cykloetapy sme dorazili na Viglašský zámok. Odtiaľ sa presúvame do Zvolena. S Michalom sme najazdili za 3 víkendové dni okolo 140 km.